Ja sa pýtam premiéra, keď tak strašne bojuje za tú lacnú ruskú ropu, áno, tak jak sa to prejavilo na peňaženkách našich ľudí? Priatelia, už 3 týždne k nám na Slovensko neprúdi tá lacná ruská ropa. Tunak do tohto Slovnaftu to už 3 týždne neprúdi, no a samozrejme premiér sa rozčuluje, dokonca obvinil aj prezidenta Zelenského, že je to kvôli nemu, že cez ten ropová družba sem nejde tá lacná ruská ropa. A tak sme si vypočuli aj od čínskej strany, že oni tiež nakupujú tú lacnú ruskú ropu a je to vraj od 30 do 50% lacnejšie, ako sú normálne bežné svetové trhy. A musím povedať, že sám riaditeľ Slovnaftu povedal, že áno, nakupovali sme túto ruskú ropu podstatne lacnejšie, ako je bežná trhová hodnota. No a najnovšie sme sa dozvedeli aj z úst chorvátskeho ministra, že v tejto strednej Európe je tá ruská lacná ropa naozaj o 30% lacnejšia. A teraz ja sa pýtam, keď je o 30% lacnejšia, tak prečo tunák na týchto benzínových pumpách Slováci musia tankovať rovnaké ceny ako Rakúšania, Nemci, Česi, Poliaci, ktorí kupujú tú drahú západnú ropu alebo nejakú akúkoľvek, nemajú tú lacnú rusku a platia rovnako ako my tú ruskú lacnú. Ja sa pýtam, kde je tých 30%, lebo podľa toho by sme my mali tankovať za 1 euro liter. Ja sa pýtam premiéra, keď tak strašne bojuje za tú lacnú ruskú ropu, áno, tak jak sa to prejavilo na peňaženkách našich ľudí? Prečo za to bojuje? Veď tí ľudia to tam necítia. Kde sa stráca tých 30%, pán premiér? Odpovedzte nám na to. Keď tak strašne za to bojujete, kde je tých 30%? Štát to necíti a necítia to hlavne občania. Však dobre viete, keď trošku klesnú ceny ropy, okamžite sa to prejaví, už je 5 centov drahšie, lacnejšie, ale 30% som nezažil, že by to tí naši pocítili. Takže keď bojujeme za tú lacnú ruskú ropu, tak bojujme, pán premiér, aj za to, aby to tu na tých pumpách bolo za 1 euro. Inak sa potom pýtam, prečo za to bojujete, keď to my nikto necítime. Pekný deň.